No, ja sa vzniká... pýtam, lebo toto nápadne prvé človeka, keď to vidí, že niekto zasunul sem nejaký šuflík. Ja tu mám pomôcť. Ten štandardný základný štvorohový model e-faktúry, kde C1 som ja ako dodávateľ a vystavujem faktúru a až C4 je ten môj odberateľ, ktorý ju prijíma. Áno. C1 komunikuje s C2. C2 je môj digitálny poštár, ktorého ja používam na odosielanie svojich faktúr. Ja ich v princípe na odosielanie môžem mať zazmluvnených viac, ale to je taká istá blbosť ako nosiť 5 mobilných telefónov vo vrecku, hej. Stačí mi jeden a poriadny. Áno. Potom existuje tretí roh, to je C3, to je druhý digitálny poštár a to je digitálny poštár toho môjho odberateľa, ktorý mu doručuje faktúry. Toho môžeš mať iba jedného jediného. A medzi týmito dvomi beží práve tá PayPal sieť. Ja komunikujem cez nejaký access point toho môjho digitálneho poštára, aby som mu odoslal a jeho povinnosťou je zvalidovať, skontrolovať. Jednoducho faktúra, ktorá sa dostane do PayPal siete, je validná, to znamená, obsahuje všetky povinné údaje a sú správne. Okamžite to odosiela do poštárovi môjho odberateľa a ten môj odberateľ sa v tej chvíli dozvedá, že u mňa v schránke máš doručené faktúry, iba si ich preber do svojho vlastného systému. Áno, vstupuje, ale vstupuje postupne, aj keď myslím, že už má obstaraného svojho poštára, a tu bude taký 5. roh. Už to nebude štvorúholník, už to bude 5-rohový model a tu bude práve ten C5, ten 5. roh, to je štát, ktorému práve títo dvaja digitálni poštári budú reportovať údaje z každej tej transakcie. Aby sme sa nebáli, že tam pôjdu moje množstva, jednotkové ceny, zľavy, rabaty a nič. Tam jednoducho pôjdu všetko súhrnné informácie, čo sa týkajú DPH-čky, v ktorých sadzbách, aké základy a toto. Takže štát sa dozvie o každej transakcii už v tej chvíli, ako to bude jeden poštár posielať druhému, pretože majú reportovaciu povinnosť, ktorá vďaka Bohu odpadla mne ako subjektu, ktorý buď vystavuje alebo prijíma faktúru. Toto je ten základný taký jednoduchý model.